Sledujete správy televízie Patriot. Denné informácie o aktuálnom dianí v regiónoch Slovenska. Spoločnosť Microsoft spolu s neziskovou organizáciou PMAT usporiadali v prostredí Slovenského Rudohoria letnú školu moderných učiteľov. V rámci odborných prednášok a seminárov sa prezentovali trendy vzdelávania, portál Moderný učiteľ, využitie informačno-komunikačných technológií v praxi a ďalšie témy vzťahujúce sa na vyučovanie. Chceli sme nadviazať na tradíciu letných škôl, ktoré sa organizovali v minulosti a ktoré, verím, boli pre mnohých učiteľov miestom, kde sa dozvedeli, naučili niečo nové, načerpali novú inšpiráciu a aj novú silu a novú energiu do nového školského roku, ktorý sa začne v septembri. A tak sme chceli niečo podobné zorganizovať aj tieto prázdniny. Málo kto na Slovensku verí, že existujú učitelia, ktorí sú schopní robiť dobré veci. Napriek tomu, že v školách sú také podmienky, aké sú. A my máme to šťastie sa s takýmito učiteľmi stretávať na rôznych víkendovkách, na roadshow a ďalších podujatiach, ktoré organizujeme. Významným prínosom letnej školy bolo aj stretnutie s profesorom Mironom Zelinom, ktorý sa vo svojich prednáškach zaoberá metodami kognitívneho myslenia. Zaujímavou bola aj diskusia o novom školskom zákone. Stretnutie týchto učiteľov, čo sa tu stretli, považujem za veľmi významné, lebo vlastne ide o učiteľov, ktorí to robia dobrovoľne vo svojom vlastne voľnom čase, sú veľmi kreatívni a naviac sú svoju tvorivosť, lásku k deťom a vyučovaniu spojili aj s modernými informačnými komunikačnými technológiami, vymýšľajú nové veci, zavádzajú nové metódy a to je presne to, kade by sa malo uberať naše školstvo. V tom mojom rozprávaní som sa zameral na to, že vlastne ako prebieha myslenie dieťaťa, ako prebieha jeho poznávanie a snažil som sa povedať niektoré také nové prístupy, ako rozvíjať myšlienkové procesy, poznávacie procesy. V rámci burzy nápadov si mohli učitelia navzájom vymieňať svoje praktické skúsenosti, ktorými spestrujú vyučovanie a podporujú tvorivé myslenie žiakov.